Čaute ľudia, zdravím vás tu u videa. Dennis, Codate, Skywix a Cipskot, nejako tak. Piskot. Skrátené sam jedna one. Áno, on je sam jedna one, len niekto šmajzol skin. Tak toto je naše Minecraft video. Toto není moje plotné home ani nič. Takže to je Denisové, však Denis? No, ak niekto počuje nejak zle nejakých ľudí, tak nám to napíšte, lebo neviem, či to je isté. Takže môžeme začať hrať. Však, chlapi. Jupi. No. Všetci už máme dia, Brnka to musí byť na Smartcrafte, takže dneska... Epinu dáme do popisku. Hej, video. Dole. No dávame tu do to asi má každý Smartcraft, to asi bude mať, ale tak to dám. A to kde ideme? Neviem, poďme na spawn im ukázať. No, pamäť spawn. A inak je tu free zdarma. To je tiež dobré. Len to je 1 000 000 ľudí, tak sa nebojte. A diamanty sú tu zdarma. Ukážeme vám aj doly. A vy my nerobíme reklamu. Poďte hore. A inak nerobíme tú reklamu na tento server. Takže nemôžeme všetko ukázať. Toto je spawn, dá sa povedať. Bubák. Toto je Spadol server. Nepadol. Toto je VIPko, tu si kúpite VIPko, XP zdarma. Môžeme si to ukázať. Proste beha. Tu je enchant, kovadlina. No proste je to dobrý server. Tak dnes, toto je prvý diel z Minecraftu. Nie, druhý. Ne? Áno. Ne, ten som zrušil, to sa mi nepodarilo. To som ako vymal. Tak toto je spawn, takže a môžeme ísť na... Poďme rabovať. Aj nie, že nie taký, alebo poďte var príroda. No, poďme niečo robiť. Niekto tu je? Je tu niekto, ideme na ňo. A sa odenko. Má len Skywix dom, akože on to je... On bude mať aj iný skin, len on... Má tu skiny, len sa mu nechce prehadzovať. A ja tu mám recepty na samého jedna, len si tu prerobám skin na samého jedno. Hej. A ešte budeme... No ja neviem. Budeme točiť aj ja, lolko budem točiť. A možno aj SkywXX, však, ak budeš to vedieť hrať. Má to stiahnuté. Ja to mám, ja budem prohrávať. Tak aj ja som slabý level. Nemyslíte si, že sme väčší, ja som asi len prvá úroveň. Ľudia, takže ideme čo robiť. Ale však ideme, viete čo robiť. Ja viem. Denis, ty počúvaj. A... Môžeme urobiť... Kochni! Ja, ty si ma hýto nejako. Ja? Nevadí. Kašleme na to. Ideme urobiť toto, že jedeme na niekoho tupa a vy ho zabijete. Jupi, môžeme. Dobre. A poďte si hore. Aby bola prča. Takže ideme lomeno TPA a idem na egal 13. Držte mi palcu, že si než doklem. Neboj mi. Toto bude súboj storočia. A poďme do arény. Ne. Nechce. Tam budú 4. To sa mi nechce. Lomeno TPA. Ja tam idem niekoho filmu. Ideme niekoho... aj opäť TPA. Ideme... Žrebujte, normálne žrebujte. Dobre, ja píšem každému. Aj na tutoriál. Jeden TPA na Jakuba. A ja idem Jakub. To už je Jakša Perovka. Jo, sme u Jakuba. Dáme strich, takže uvidíme sa po strihu. Dobre, sme tu zas.
po Daj to malom pro na Skau strihu. Na koho? Skau XX. Takže dáme na kamoše. A nám tu pribudol ešte kamoš, čo je u mňa doma. Takže aj ten tu je. On sa volá Domino, ale nič. Takže nemusíme ani hovoriť s ním. Takže môžeme hrať ďalej. Ako normálne. Normálne Minecraft. Poď, hej, do mňa, inak sa sprinter. Ja udám. Je tam. Ak ho nezabiješ, tak si lama. Tak? To aby som ho dal. Čau. Ja som ho zozadu A dal. kde mám ísť vlastne do trošku? Je to proste. Že tam je PvP zóna. Aha. Tu není. Aha, to môže, asi už chápem. Dobre, okej. Trochu. Denis? Prečo dávaš na mňa to pa? Lebo neviem, na koho sa mám pohnúť. Ja, tak daj. Ešte raz. Proste idem na niekoho ďalšieho TPA. Na TPA a Ak idem som na ti to príjmu, tak je Jakubka. dobre. Idem zase na Jakubka TPA. Či mi to príjme Jakub. Jak- Dobre, okej. Okej. No a môžeme dávať ďalší. Asi ďalšie video bude Varmerisko. Aj so mnou možno. Hej, aj s ním. Ja by som chcel tú hlavičku. Tak Jednak mám nový server. Ľudia, ak chcete, napíšte to do komentárov, to mi je jedno. Ale mám nový server. Je tam špeciálny ward na hokej. Dá sa tam hrať hokej. No, tak to je v pohode. Tak môžeme tak niekedy natočiť z neho video. A potom dám aj pinu. Aj pinu. Není to presné iba na ten hokej. Sú tam aj inakšie hociakého warpy. A keby ste sa milí, normálny tak server. natáčam to ja, co the it. Inak, tento skinek ma budete poznať niekedy. To som ti ja dal. Hej, akože mne nešiel môj skin, tak mi on ho dá. Nespiriter. Som ti dal hneď 2. A ľudia, ak si s nami chcete zahrať, tak povedz to Peťo. Hej, napíšte to do komentáru. Ty chceš A dajte s nami Skype zahrať. inak. Dajte Skype, jak dobre. Ideme do klubu PvPčka. Neviem, mne sa Idem dávať nechce. TP. Ne, to už je PvP, ne? No, tam niekto je, padni. Pani, to je prča. Jo, niekto tam je. Ha, a už idem ráno kúkať. Bum. To tam raz, dva, bum. Ešte sa najem tým jabkami. Poďte, máme ferovku ráno, poď Kubo. A ešte v pavustine, kámo, ešte v Ešte ani pavustine. free nemá. Aha. Dobre. Čakaj. Dajte ho, už sme mu nechali chľapku. Dobre, ja sa do toho radšej nepúšťam, lebo som taká lama. Inak. Takže Tak 10 teraz minút, mám- musím to dobre odpočítať. What? Poď, ja by si. Tak toto môže byť koniec videa, takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like, To je krátke. like, odber a keď sa vám nepáčilo, dislike. Tak, takže čaute.